Ak hľadáte priestor pre vašu firmu, toto video si určite pozrite. Dnes vám ukážem nehnuteľnosť, ktorá vám môže výrazne uľahčiť podnikanie. Nachádzame sa v strategickej priemyselnej lokalite s výbornou dostupnosťou či už pre logistiku, zamestnancov alebo klientov. Tento objekt ponúka skladovú a výrobnú časť, ktorá je pripravená na okamžité využitie. Veľkou výhodou je administratívne prostredie, priamo v objekte, všetko pod jednou strechou. Budova je nová a disponuje technológiami, ktoré pomáhajú šetriť energiu a znižovať prevádzkové náklady. Samozrejmosťou je aj bezpečnosť, kamerový systém a alarm. Obrovskou výhodou je aj tento pozemok, ktorý vám umožňuje ďalšie rozšírenie a práve toto dnes rozhoduje. Toto nie je len obyčajný pozemok so skladom, je to zázemie pre váš rast.